Vítajte pri dnešnom videu. V dnešnom videu si ukážeme tento EPIS s palubným počítačom BS100. Natáčam toto video po hodne dlhom čase, čo bolo posledné video s odbovacím informačným systémom. Ale tak sme tu sa spoločne zišli. No a ukážeme si základné funkcie tohto palubného teda počítača, nie, to už som ukázal, hlasiču. Elektroakustický palubný informačný systém je to, ale v podstate je to hlasič aj od Hermanu, EPIS 2.45. Viem, že je nejakú viacero verzií, tento je NR, viem, že je MNR, aj IR, či čo to je. No, je ich proste viacero modelov. No a tento hlasič funguje, pretože som ho vyskúšal. Takže pochádza z dopravného podniku mesta Brna. Kúpil som ho na e-shope. Už ich nemajú. Takže dobrá správa, že pre mňa ostal jeden. A takisto som kupoval aj tento palubný počítač. Aký je na to dôvod? No prostý a jednoduchý. Toto tu na BS100, určite si ju viacerí pamätáte z mojich starých videí. Tak má problém taký, že nevidí na svoje periférne zariadenia. To znamená, nevidí na hlasič, nevidí na panely, označovače, nič proste. Hej, tam spätná linka nefunguje na týmto tu na. Takže preto som tento palubný počítač vymenil týmto. A líšia sa tým, že tento tu je verzia BS102 a má konektor zo zadu, takže je robený na to, že má byť namontovaný takto v doske, keďže pochádza z karosy 2377, ak sa nemýlim. A tento palubák, aj neviem skadiaľ pochádza, ale proste toto je verzia BS101 a má to konektor zo spodu, preto je tak aj divne teraz. Lebo, no, zavadzia to. Mohli by sme si popísať, čo a ako sa nachádza na tomto hlasiču. Z prednej časti na nás tu blikajú a svietia viaceré LED diody. Takže, ako prvá, táto dioda signalizuje hlásenie vodičovi, ale teda pri posluch vodičovi, teda vodiča. Neviem, prečo to stále svieti, mal by to byť zhasnuté, keďže nič nehlási, no možno tým, že nemám pripojený k tomu reproduktor, lebo je zbytočný. Potom máme tu na kontrolku dovozu. Znamená, že ak táto LED dioda svieti, hlásič hlási dovozu, v podstate zo všetkých reproduktorov, ktoré sú vo voze, hej, dnu. Potom vne V a vne Z. Tieto tu na dve diody svietia v tom prípade, ak hlásič hlási do vonku z vozidla. Ten index V znamená, že je to asi pred vozidla a Z ako zad, hej, napríklad keď sú, ja neviem, klbové vozidla, ako je napríklad, ja neviem, KTčko, má tam, je to asi nejako rozdelené, neviem, až takto sa do toho veľmi nevyznám. Táto LED dioda stále svieti, keď máme napájaný tento hlásič. Tak, presunieme sa na dolný rad. Kontrolka žije, blika stále, ak ten hlásič je načítaný správne a funguje. Kontrolka IBIS bliká alebo svieti v tom prípade, ak niečo príjme alebo odošle nejaký príkaz alebo nejaké dáta, lebo linka IBIS v podstate si môže posielať aj dáta. Konec koncov tak či tak sú to len jedničky a nuly, takže to je jedno. R485. Toto by sa nám rozsvietilo v tom prípade, ak by som ho mal prepnutý v servisnom režime a mal by som ho pripojený na program
od Episu, teda od Hermanu, v ktorom sa dá tento hlásič prehrávať a konfigurovať. Potom sú dve diody, radio a maják. Radio sa rozsvieti asi v tom prípade, lebo svieti, ak je pripojená ak je pripojená vysielačka, čo je v podstate radiový modul. A maják je asi infračervený maják, predpokladám, ktorý sa využíva asi viacej na električkách, ako napríklad dopravný podnik Praha to používajú, Doris, integráciu majú, takže niečo také. Potom máme tu na ledku disk. Táto ledka disk svieti v tom prípade, ak hlásič načítava z interného modulu flash. Alebo ak hlási, občas to tak blikne, hej. Čo robí táto kontrolka BSV? Neviem. A táto kontrolka service svieti v tom prípade, ak týmito dip switchmi prepnem ho do režimu servisu. Tento tu na konektor 106 slúži na údržbu dát. Predpokladám, že je to RS-22, ale bude v tom 24V napájanie, takže odporúčam vám, nezapájajte nič do toho. Toto vyzerá ako VGA, konektor 120, ale není to VGA. Tiež neskúšať, 24V je v tom na 300%. Tak ako to má aj napríklad Apex, tak v tomto to bude veľmi rovnako. Potom je to tlačítko reset. To stlačíme v tom prípade, ak nám hlásič sa zasekol alebo nefunguje, ako by bolo požadované od neho. Zo zadnej strany sa nám nič také extra špeciálne nenachádza. A je tam v podstate len 30 pinový konektor, ak sa nemýlim. Takže ukážeme si rýchlu funkciu týchto lediek, ktoré hlásia, ako som vravel. Takže dáme napríklad ručnú informáciu hlásiť číslo 1. To je pozor kapsář. Varování před kapsáři. Beware of pickpockets. Die Taschendiebgefährdung. Dávejte pozor na své cennosti. Pay attention to your money and papers. Das Geld und Dokumente recht überwachen. Takže ako ste videli, svietilo mi aj do vozu, aj vne, lebo to hlási aj cez vnútorný reproduktor, aj cez vonkajší reproduktor. Takže preto sa to rozsvietilo. A v podstate teraz mi to tu na panelu vypisuje. Hej. Takže vypisuje to. Nebudem tu ukázať len tie mimoriadne informácie, si složitko ručne. To bude iné video, to ja mám v pláne nahrať tie všetky hlásenia. Ono možno by bolo jednoduchšie stiahnuť tie dáta z palubného počítača, ale neidem radšej do toho zasahovať. Takže nastavíme si nejakú linku, napríklad neviem, náhradná linka 1 za tramvaj, hej, sízdosmerná Ečerová. Takže panel zmenený na Bystrc Ečerová a tieto dve panely takisto. No a to je tiež v podstate novinka, ktorú som zabudol oznámiť, že všetky panely už majú jednotnú databázu a je to brňacká databáza, keďže už nám hlásič brňacký bucečko ako palubák. Som si povedal, že bolo dobré prehľadať tieto panely, nech to funguje všetko rovnako. Keď dokonca ešte aj tento označovač má brňackú databázu. To je dobrý nápad, by som ho mohol vyskúšať, či funguje. Taký kus papieru tu nemám. Isto mám. Funguje. Tlačí pomalšie, lebo mám 19V, nemám iný adapter, ale to nevadí. No, takže máme ho v linke. Chýbajú mi tu určité tlačidlá, ako je teda kritéria, ako je brzda, dvere a prejazd zastávkou. Tu mám prejazd zastávkou, ale brzdné kritérium dvere a brzdu nemám ešte zrobenú, lebo nefunguje mi to tak, jak by som chcel. Ale je to v riešení. Takže toto keď stlačím, že
Tak sa ma to spýta, či chcem odísť do zastávky, že potvrdím. Příští zastávka Filkukova. Takže máme ohlásené, že Filkukova. Teraz, keď chcem v podstate odhlásiť klasický zastávku, tak musím stlačiť 9 a stačí potvrdiť. Zastávka Filkukova. A teraz zase odjezd do zastávky. Áno. Příští zastávka Kořízkova. Tak toto funguje, ak chcem prehodiť linku. Číslo linky a smer vyhlásime následovne, stačíme ručne a dáme si tu 10. Linka číslo 1. Směr hlavní nádraží. Main Train Station. Ečerova. Takže tu nám vyhlásil linku a potom jasne sú tu veľa informácií, že určite ste už videli viacej videa s týmto palubným počítačom a s hlasičom. Ja som trošku zaspal dobu a ja som chcel to video natočiť, ale neprišlo k tomu nejako a toto si dajme napríklad. Prosím, uvolněte řidiči výhled. Opakuji, uvolněte řidiči výhled. Mi dá, že TVČ kód je 95. Tam je reklama. 5 to nechce fungovať. Aha, tak to je test. No tak to som úplne nechcel. Dobre. Tak to naťukam manuálne. Viem, že tam je dačo, že je reklama, či čo, hej, a sú tu aj v tejto verzii už aj dačo, že po anglicky, hej, ja som dal test vnitřní, ja som nechcel. Děkování. Jsme dopravní podnik města Brna a jezdíme pro vás. Děkujeme, že využíváte naše služby. A ešte tu aj 2 ďakovania, to asi bude to isté, preventisti. Klid, koneč na Facebook. Chcete mít přehled o aktuálním zpoždění a mimořádných událostech v dopravě? Sledujte náš profil na sociálních sítích Facebook a Twitter DPMB aktuálně. A také veci tuto sú. Samozrejme všetko hneď vypisuje aj na paneli vnútornom. Na 101. A teraz by nám malo prebehnúť aj tá informácia. Keby niekoho zajímalo, ten panel nebliká takto v realite, ale nemám nastavené snímky za sekundu 60, takže preto to takto píše. Teda, píše. Vidno. Tak blbo. Tak, môžeme si ešte tu nakázať, tam je, že nás tak Kořízkova. Zastávka Kořízkova. Příští zastávka Hudcova. No, v podstate z celého hlasiča to je všetko. Nemám čo tu viacej ukázať, už tu sa len dajú dať iné linky a inakšie všetko je rovnaké. Hej, tu si môžem dať službu, vlastne ja si tu dávku zadám, hej, a malo by to fungovať. Takže z tohto videa je to všetko, dúfam, že ste sa aspoň niečo z toho naučili. Ak sa video páči, môžete dať like, môžete ma odberať pre ďalšie takéto videá a vidíme sa pri ďalšom videjku.